Ale to vieš, to nevidíš tam, tak radšej sa nastav tam. Ja to presuniem. Strašne veľký oblúk, presne toto nechcem spraviť. Ale vieš, keď pôjdeš tak to môžeš zase oblúk, pôjde za tebou, vieš. Spravím tam menší Pani oblúk. povedala, že lepšie je hento. Tak ja som Pôjdem to. Ja som nemala jednom taký veľký oblúk. Nie, ty si nemala, ale ona ju moc potiahla, ja to nechcem tak potiahnuť. Ona potiahla, ja som neťahala hajdniku, ja som išla tak ako... A ona si tým zväčšuje čas. No makaj, Brita. Toto už pomalšie ako ten predtým. Ja sa bojím, že mi samo nespraví tunel. Nie! Dal jej? Dal jej odmetačku. No už sa vieš plná pezetia. To čo je? To zase jak Miša. Ale...